Naším cieľom bolo urobiť mobilnú aplikáciu, ktorá bude pre deti zábavná. Som veľmi rád, že SKNIC podporil projekt EcoQuiz pre všetkých. Mobilná aplikácia bude využívať stierateľné obrázky, vďaka ktorým deti budú môcť správne odpovedať na kvízové otázky z problematiky ekológie, separovania odpadu, ochrany životného prostredia a ďalších tém. Aby bola táto aplikácia čo najviac rozšírená, tak bude fungovať nielen online, ale bude fungovať aj na jednotlivých ďalších platformách, napríklad na Androide, iOS, dokonca na Windows alebo Macintoshi. Budeme veľmi radi, ak si ju deti obľúbia túto aplikáciu a zároveň sa vynasnažíme, aby tá aplikácia dokonca nadväzovala na učivo 4. a 5. ročníka základných škôl.